Som 34 rokov kňazom, misionárom, verbistom a mojou úlohou je hlásať Božie slovo. Keď sa pozrieme do tohto Božieho slova, tak okolo 300 krát je spomínané v Biblii víno, jeho pestovanie, dorábanie, prirovnania, ktoré Ježiš používa, alebo podobenstva, na ktorých stavia, tak sú častokrát o vinici, o vinohradníkovi, o viniči. A to ma tak zaujalo, pritiahlo, že vlastne v Biblii je toho veľmi veľa o víne a chcel by som do toho hĺbšie preniknúť, takže som začal nielen víno ochutnávať, ale začal som víno aj teda vyrábať. Na to bolo potrebné niekam prísť, do nejakého prostredia, nájsť si nejaké miesto. No a mne učaril Strekov. Keď som tu prišiel, tak som našiel vinohrad, ktorý bol zanedbaný, čiže bolo ho treba vyklčovať, zlikvidovať, pripraviť pôdu, vysadiť nový, no a začať sa venovať pestovaniu hrozna a výrobe vína. A to ma uchvátilo, pretože je to jedna obrovská alchymia, ale zároveň je to aj jedno dobrodružstvo, ktoré môže sa posunúť práve do tých rozmerov toho odovzdávania Ježišovho posolstva takým iným spôsobom ľuďom. Takže to je pre mňa pridaná hodnota toho všetkého, čo tu robím. Prišiel som tu do neznámeho prostredia medzi neznámych ľudí a dnes teda môžem povedať, že poznám veľa ľudí, ktorí tu rovnako sa namáhajú, pracujú. Toto ma tak uchvátilo a teraz som tu. Som tu a viem, že tých príležitostí už nemám veľa, lebo už mám svoje roky. To je taká realita života. A keď má niekto 20, tak je plný ideálov a rozletu. Ja som začal sa vínom zaoberať po 50, takže ja tých príležitostí mám možno nejakých 20 ešte. No ale popri tom je množstvo rozličných situácií, ktorým človek čelí a ktoré ho učia. Učia také pokore, že môže všetko urobiť dokonale, nakoniec výsledok je úplne iný. A môže urobiť niečo chybne a výsledok je excelentný. A to je niečo, čo veľa učí o živote. Tu v Strekove bol zvyk mať pivnicu len vydlabanú do hliny. Takže keď som prišiel, táto bola 3-metrová na dĺžku a z hliny iba. Tak sme to museli predĺžiť, aby sa tu vlastne zmestili tie vína, ktoré tu chcem robiť. No a urobili sme to z tehál, takže je to také stabilnejšie prostredie. Ja robím také skôr naturálne vína, bez ušľachtilých kvasiniek a robím vína, ktoré ani nefiltrujem častokrát. Nechávam to ako so sedimentom, ktorý potom tam samozrejme v tej fľaške je a keď to niekto otvorí, tak to je kalné. Ale to nie je nikdy chyba vína, to je len ten zostatok toho. Ale mám rád takú tú autenticitu, tú plnosť tých chutí, lebo samozrejme tým filtrovaním dosiahnem dokonalosť, ale zase oberiem to víno o niečo, čo potom v ňom chýba. Tak dnes máme šťastie, lebo Vinohrad nás odmenil nádhernými farbami. A tá realita tu v Strekove je tá, že s tými vinohradmi, ktoré sme tu teda s mojimi priateľmi v občianskom združení nadobudli, tak vlastne máme nejakých 6 domčekov, ktoré treba rekonštruovať. Aby plnili nie ten účel pôvodný, ale aby plnili účel pre návštevníkov. Takže to sa teším, že postupne jeden po druhom ho dávame do poriadku a verím, že to prinesie zase ďalších ľudí do Strekova a budú môcť sa pokochať. Nie len teda dobrým vínom, ale aj týmito výhľadmi a tým prostredím a vôbec, že tu pobudnú. Takže sa teším na to. Keď víno konečne dozreje, čo sa všetci tešíme, a je zrelé na fľaškovanie a kedy teda má potešiť viacerých, nielen samotného vinára, ktorý ho vyrobil. Takže objednávam fľašky v celých paletách, potom z nich naberám do bedničiek, tie prinášam sem do pivnice a tuto teda nalepím etiketu, potom fľaška ide do pivnice, v pivnici sa naplní.
Toto je celý ten proces. Každú jednu fľašku musí chytiť niekoľkokrát do rúk, aby teda bola plná a aby sa mohla ocitnúť potom niekde na stole. Tieto vínka sú reduktívne. Ide mi o to, aby si zachovali čo najviac svoju aromatiku a samozrejme, aby potešili toho, kto ho bude ochutnávať a kto ho bude konzumovať. No a potom je teda výsledok takýto. A pretože to je naozaj plod viniča a práce ľudských rúk, tak ho aj Kristus vybral za matériu, ktorá slúži pri nekrvavej obeti, pri omši u katolíkov, aby boli spätí s tým, čo ozaj je výsledkom potu aj práce toho každodenného života. A teda je to ušľachtilý nápoj. Je to nápoj, ktorý jednak dezinfikuje, jednak osviežuje a jednak je taký nápoj, ktorý ozaj poznáme už tisíce rokov. Víno je predovšetkým médium, ktoré spája, ktoré má spájať ľudí, dávať ich do vedna, dokopy, tak ako pri Eucharistii sú spolu, no tak aj pri tom bežnom stole sú spolu, pri tom stolovaní. A keď je tam víno, tak to obveseluje život, že dodáva náladu, pomáha uvoľniť sa a ešte má teda aj blahodárne zdravotné účinky. Takže ako víno je skvelý nápoj. Vďaka nemu môžeme robiť veľa krásneho v živote. Tak na zdravie. No.